Ahojte, mám práve za sebou trojdenný workshop v Prahe, kde som práve ukončila Psyche Mastera Facilitátora, čo je Psyche, už som natočila na to niekoľko videí na svojom YouTubeovom kanáli, keďže mám za sebou na začiatku roka 2023 za sebou Basic, čo bol trojdňový, potom Advanced, čo bol štvorňový workshop, všetko bolo v Prahe. A teraz tento Master bol, ešte stále som tu na parkovisku, a tiež v Prahe trojdňový. A pre mňa prišli krásne odpovede skrz svalové testy, ktoré som tu robila. Keď to iba opíšem, mňa štvrtok ráno tak seklo, v živote ma neseklo. A mňa tak seklo v ľavej časti za srdcom, v chrbte, niečo to bolo skôr ako keby stred tela, že som sa nevedela vystrediť aj nadýchnuť, tak si ja hovorím, že OK, asi tam nemám ísť. A používala som na seba všetky praktiky, ktoré viem. A už večer som vedela chodiť vystretať, dýchať, a tak som povedala, že idem do tej Prahy. A toto má súvis, že by som potrebovala rozprávať o svojom seknutí, ale má to súvis so všetkými svalovými testami, ktoré mi prebiehali každý deň, kde keď sa robia balansy, tak mne pri jednom z nich až chytal krč a celá paralýza do pravej časti tela. A dneska, na tretí deň, už mi prišlo, že keď som prebiehala vlastne sedenie, keď som demonstrovala vlastne pred skupinou, moja učiteľka vlastne so mnou viedla sedenie, tak a mi tam teda prišlo, že čo som ja zadávala otázku, pretože aby človek aj vedel, aby ste si vedela, že čo toto Psyche je, že tam sa naozaj môžeš pýtať aj napríklad, že aký odkaz, iba dám na svojom príklad, že aký odkaz má moja pravá časť tela, pretože som sa snažila si to viesť aj sama, ale môj nervový systém alebo nepúšťalo ma to tam a nejak to ani nešlo s takou ľahkosťou, tak som povedala, že asi sama to nemám, alebo mi to nešlo v tom danom momente. Tak moja inštruktorka, učiteľka, lektorka, keď demonstrovala príklad na mne, tak som jej rovno zadala, že čo chcem, aby sa riešilo. A inak vlastne počas sedení to môžete mať, keď sa vás facilitátor opýta, že čím žijete, čo by ste chceli riešiť, tak vlastne skrz ten rozhovor vyplynú veci, ktoré by ste chceli riešiť a na čo sa chcete pozrieť. A potom skrz tie svalové testy nám prídu odpovede, či to je naozaj dôležité práve riešiť, alebo sa budú hľadať iné možnosti, ktoré treba vlastne nasvietiť. A v mojom prípade to bolo, keď som zadala presne, čo chcem. A to bolo, aká je odpoveď, alebo aká je správa pre mňa cez ten každodenný priebeh, ktorý sa mi stával. Pritom, keď ma niekto facilitoval, lebo toto bol v podstate tento master je aj na takú viac prax, ale samozrejme aj nové veci sa učia. A mne tam prišla krásna správa, ktorá vlastne súvisela s tým, že keď máme to poznať, že tá pravá časť tela je tá mužská, tá racionálna, tá systémová, a ľavá časť tela je tá ženská, chaosová, voľná, tak tam ešte stále dosadám, ale kde prišla odpoveď, že jedine tá pravá časť tela mala silu na to, aby mi zvedomila to, že ľavá časť tela potrebuje pomôcť. Preto mi vlastne, keď som si riešila tie balansy, tak som mala ako keby betón okolo toho pohybového aparátu, že som nevedela vlastne vykonať ten balans. A toto bolo pre mňa wow, ešte stále som v tom, že pravá časť tela mala jedine silu na to, aby mi ukázala, že treba viac vyživiť tú ľavú časť, tú moju ženskosť.
A potom vlastne, keď sama aj pre seba som si mala nastaviť niečo, čo mi vlastne utvrdí v tom procese, v tom žití, v tom života, že ako to teda celé chcem prepojiť, tie svoju pravú a ľavú, tak tam mi hneď prišlo vlastne spev a tanec. A ja som si náhodou tento týždeň našla vlastne učiteľku spevu a vlastne tuto prišla taká krásna odpoveď, že aj prečo som si ju teda našla. A vlastne cez ten spev a tanec vlastne vyživiť pre mňa tú ľavú časť tela. Takže ono naozaj, to sa aj keď vie pomôcť, aj keď riešite nejaké zdravotné stavy, keď máte napríklad aj keď si človek napríklad neuvedomuje, že si z choroby spravil kamaráta a aký je druhotný úžitok toho, že sa skamarátil so svojou chorobou a pritom si ani nemusí uvedomovať, že vlastne vyživuje toho svojho kamaráta tú chorobu. A tu prišli tiež ďalšie krásne uvedomenia počas toho, ako som aj ja viedla, kde naozaj, ak chce sa niečo vybalansovať a nepúšťa nás to presne do tej veci, čo si ten človek prišiel vedome nastaviť, ale nás to púšťa cez úplne inú časť, ale zároveň sa vie vlastne vybalansovať aj tá časť, ktorou prišiel. Vybalansovať znamená vlastne, ako keby sa tá pravá a ľavá hemisféra zjednotia v tom procese, že pri tých nejakých situáciách človek nezbehne do toho vzorca programu, ktorom doteraz fungoval. To je vlastne naozaj to transformovať, ale reprogramovanie toho našeho nervového systému. A aj pri tom, napríklad ja keď som si mala tieto testy, tak mne tam išiel, ja chcem, že boli slzičky a plač, že lebo sa kalibruje ten systém, vyrovnáva sa, môže sa človek, každý to môže cítiť úplne inak. Niekto nemusí vydať ani zvuk, ani hlásku, jednoducho sa mu to z ľahkosti vykalibruje. Ono to naozaj závisí od toho systému, aká je tam záťaž, či už má nejakú časť vykalibrovanú, že už nepotrebuje ísť až do takého silného, emočného alebo hociakého vypuknutia toho. A ja napríklad, keď aj dám príklad cez seba, tak úplne posledné, keď ma viedla spolužiačka, tak ja som si nastavila, že čo má pre mňa vlastne podvedomie, nech mi to zvedomí. A prišla vlastne správa, že nepotrebujem to vedieť vo vedomí. A tak sa vlastne na to spravil ten balans a ja som na fyzickom tele cítila, ako keby mi zvon začal zvoniť v hrudi. A toto bolo pre mňa tak krásna správa, že nemusíme ani vedieť vedome, čo má podvedomie pre nás, ale sa to dá cítiť aj na tom fyzickom tele. Aj to je v poriadku, ak sa necíti nič na tom fyzickom tele. Pretože ak sa napríklad vrátim späť k tým chorobám, tak mohli vzniknúť aj rôzne programy, keď sme boli malí, napríklad nás rodičia ľúbili, pohľadkali alebo dávali nám pozornosť vtedy, keď sme boli chorí. To znamená, že náš systém vyhodnotil, že dostávame pozornosť a lásku iba vtedy, keď sme chorí. Alebo ja neviem, sú aj rôzne druhotné úžitky, že sa nevedieť rozviesť s partnerom, pretože ten druhotný úžitok rozvie sa s tým partnerom, že nebudem mať ten komfort životný. Že toto sú fakt rôzne procesy v živote, kde si ani neuvedomujeme, že to, čo žijeme, nie je nami, ale sme uverili, že to je naše. Ono je to naozaj fakt o tom si to zistiť cez tú skúsenosť a vlastne si aj nájsť toho psyche facilitátora, ktorý s vami ladí. Pri kom sa cítite bezpečne, pretože aj to je veľmi, je to hlavne pre vás, to je, keď sa učíte jazyk. A napríklad, dajme tomu, hľadáte učiteľa angličtiny a ak vám nesadne človek, tak hold, jediná slovná zásoba bude asi
ani neviem čo, možno pejoratívne, ale to je, že preto aj ten psyche facilitátor by mal byť človek, ktorý vám mladí, aby ste sa pri ňom cítili bezpečne. A takisto napríklad sedenia, ktoré vediem ja, mala som všetky osobne, lebo za mnou prišli klienti. A tuto som si vlastne otestovala, aké je to sedenie cez video a cez audio, iba cez hovor, že ma tá daná osoba nevidí. Takže som vlastne otvorená aj na tieto videokóly. Ani vlastne video už som mala niekoľko. Práve som sa opamatala. Takže ak cítite, že s vami ladím a chceli by ste sa pozrieť možno na niečo vo vašom živote, alebo chcete mať nejaký iný uhol pohľadu, lebo tu tiež prišlo, že keď je nejaký iný pohľad z inej strany, tak fakt sa dokáže rozsvietiť žiarovka tomu človeku, ktorý sa práve robí psyche, my to voláme, že partner, teda psyche to že partner, je tu dva klienti, že ten človek, na ktorom je vlastne robené to facilitovanie. Takže je to naozaj všeho toho, čo dokážeme v sebe objaviť cez vzťahy, cez hojnosť, cez zdravie, hlavne aj napríklad aj vzťah sám so sebou, ako to mám s peniazmi, ako to mám s rodinou, keď sa mi... A ešte dám vsúku, toto svetlo mi moc nepomáha, ale ja som mala v oku taký jačmeň, alebo jak sa to dá povedať, také červené. A nerozumela som, prečo to mám, pretože ja viem, že ak mi príde niečo, tak ja vždycky to viem, do 2-3 dní už nemám na sebe žiadne známky niečoho zdravotného. A toto už bolo 2 týždne, tak som sa vlastne aj tu, keď som mala teraz aj sedenia, teda workshop, tak som sa pýtala, čo mi to chce ukázať. Alebo že otázka je veľmi dôležité aj formulovanie otázok a cieľových prihlásení a tak ďalej, tak ja som si nastavila, že čo mi chcú ukázať oči. Toto bolo vlastne, čo som sa pýtala. A prišla mi krásna odpoveď, čo ja som si vo vedomej myslela, že to už sa ma netýka, ale keď sa povedala tá veta, pretože išlo sa vlastne cez rôzne protokoly a ja som to iba nechala na tom facilitátorovi, nech mi vlastne skrz testovanie vyťahne to, čo tam, akože tam prebieha celý proces, takže to nie je hopčipský bidap. A bola tam pekná veta, ktorá súvisela, pekná. Mohla byť aj škaredá. Ale bola to veta, ktorá vlastne bola, že odpúšťa mame a otcovi za ich nedostatky pri výchove. A keď som počula tú vetu, tak ma posadilo do stoličky a začala som plakať. A to bolo piatok. A ja to už nemám. Takže toto sú fakt, že taká rýchla pomoc, keď človek naozaj dovolí sebe a svojmu systému a podvedomiu a celý sa vlastne položiť do tej dôvery v ten proces. Takže toľko trošku zazdieľania z môjho sveta v rámci workshopu Psyche, ktorý mám teraz za sebou. Budúci týždeň idem na ďalší a naozaj, ak cítite, že spolu ladíme, tuto potom pod videom bude môj mail, kontakt na mňa a môžete mi kľudne napísať. Ahojte.